Čaute ľudia, môžem konečne už nového videa. Dneska tu máme Roblox Dragons, tak môžete vidieť. A dneska tuto porazím svojho spoluhráča. Čaute. Čaute ľudia, už mu naspäť. A môžete vidieť. Takže môj spoluhráč sa tu Ja sa na vás pripojí. Ja sa len to trošku sadnem. Dobre. Tak sme pripravení a ideme na to. Ešte tam aj som. Počkaj, už som tam, som za tebou. Poď dole už, Poď. Ale však si tak prejde do toho. Na čož poď hrať? Uj, ešte nič len čo mám spraviť. No? No. No. Aj play. Bole, kde si? Ja dole pri Oli. No. OK. Ale čo? Dostaneš debakel. No. Poďte sa, ľudkovia, ja ho sundám. Dám si granáty. Neverte mu. No poď, budeš to. No nevťukaj, keď prehráš. Tak, kde si? Čo? A čo tam lezeš? Už vie, si? Nepozeraj sa na moju. Ja počujem, že ideš niekde lezeš po rebríku. Nepozeraj sa na moju obazu. Nepozerám sa. Tiež padol som niekde, kde som? Vidím. Asi pod tou doskou. Yes. Aj. Nevadí, to bola taká rozcvičovacia prvá hra, to som prehral, ale teraz zostane na kladačku. Ja si zoberiem snajperu. Čo si myslíš, chlapečku? Snajperu si beriem. Ver si, to ti nepomôže. Ja teraz skočím, a tu si. No. Ja chcem niečo, prosím. Yes. No, na čo sa skúšaš? Na terén, radšej. Aby som hral moje obľúbené zbranie. Tvoje obľúbené zbranie? Ty ťa nezachráňa. Ale, ďakujem. Sakra. No, budeš prehrávať stále. Začneme ďalej podať. Nožikom. Ja mám košu. Nie, to nie fér. No, 4. Berám zbranie. To je moja obľúbená. Máš molotov? Nemám. Mám granát. Brokovku.
A jak čo dáme? Remač? Dáme rematch. Dobre. Tu dáme akú mapu? Arenu. Arena, dobre. Napíšte do komentárov ľudia, ako máte vy najlepšiu mapu. Tu vám najlepšie hraje ako mapou. Áno, to mne zárejou. Arena je celkom fajn, no. A molotov, tak bacha. Dobre? Poďko nie. Prosím. Máš kosu ty jeden? No. Si ide pre teba. Aj. Máš kosu? Kosa. Paintball. Mám paintball. Ja mám naopak paintball, to ty nemáš. Máš šrapné zbraně nubské. A to sú aspoň dobré zbraně pre profikov. Nubské zbrania, ale tie nubské zbrania ťa dajú dole hneď. Ale neklápka. Yes! Mne sa do 5 životov číse. Fakt? Pomôžem, okej? Čo? Pomôžem. Mám mači tu, to je onú kosu. Tak budem to sotí. No a ten môže lepší. Môže si nečakám. Ty hovorí, že ty takto, on je takto, lebo prejdem asi mŕtvý, vieš? To není ťažké s tým. Nož je najlepšie na to. Skúste si ten nož, kúpte si ho, stojí 15 kľúčov, kamo. Koľko? Nož je lepší než nejaká kosa zveľa. Ja som dal už nožík tiež. Takhle nož je najlepší. Ach, domáčky. Nožom som sa to na jednu ranu. No. Lebo som ti dal do hlavy. Mhm. Molotov koktejl. Takže takto, hej. Sakra, ty máš ten vod. A možno najlepší. Molotov koktejl. Molotov koktejlíček. Ale domáčky. Kaj máš dáme? Akú mapu dáme? Zase arenu. Nie, dáme jedno. Dáme to na Dimension. Čo? Áno, Dimension. A má tu nápoj dobrá paintballka, to si vedel? Ne. Paintball na to sú dobré aj prak. Hlavne nožík, ten rámci, aj molotov je dobrý. Najlepšie podľa mňa, najlepšie, čo tu mapu môže byť, No. je mína. Mína, proste mína. Máš mínu? Ne. Stojí pár kľúčov. Molotov koktejl. Au. Minus 220 som ti dal. Ľudia, toto rozhodím vyskúšať túto mapu. To je nová mapa, Dimension sa to volá. A dobre, to je fakt to je dobré a odporúčam. Si horej. Takto. To je takto.
Teraz si dám mínu, teraz si dám mínu. Mínu? Mínu, no. Akú mínu? Veď mína, čo je tu. Aha. Keď po tebe hodím a strážim LTčko, tak vybuchne. Chceš to vidieť toto? Kamo, čum. Kde ukážem? Kde si? Tu za tebou. Čum. Ukážem ti to, kde si? Tu za tebou, však hore som bol. Hore? Za tebou som bol, áno, hore. Čum. Ja ti mám niečo ukážem. Čiže dám. A. Napeš? Lepšie to není molotov cocktail. No, 2-2. Molotov cocktail je najlepší. Poď na blízko, dobre? Môžeme molotov cocktail na blízke. Kam to ja jes? Kam to ja si pravil? Čo? Ja si pravil toto. Neviem. Aj sám neviem. Ja si dám pre istotu RPGčko. Choď si tam, no. Sakra, ako viete. Sám? Prečo furt ideš na ňom? Čo? Prečo furt ideš na ňom? Neviem. Dobre. Čo? Čo mi nejde rematch? Neviem, asi už to nejde. Dáme, nevadí, že dáme novú hru. Kde si? Poď. Poď, kamo. Poď. Čo dáme? Most? Alebo tu nafokovať ten splash? Bridge. Bridge? Dobre. Bridge. Daj si luk, tam tu mám povedať dobrý luk. Luk? Luk a hlavne tá hengana. Hlavne nožík. A to ale vieš, toto milujem. Čo? Túto kombináciu. Čo je pre Boha? Nič. Kamo. Jak je to spravil? To čo máš? Tam zvučí. Au, bolelo. To má boleť. Aha. Ale do ričky. Ty si to hodil? No. Hneď som umrel potom.
Fakt? Jak to dostala do nejde? Yes! Vyhral si. To si kúp, to si kúp. Čo to je, ten wrestling aj trúbu? To ťa zrýchli. Si vedel? Na pár sekúnd. Kde si? Musíme uhrávať. To čo je? Ani krok. Nič nevidím. To vážne nevidím, to zvedel? Ne. Kde si? Tam si. Jak si tam vyvedol? On nejde. Skočil som z autobusu. To nie je fér. Á, pomoc! A to není ale vôbec fér. Čo? Nemôžeme sa skákať na autobusy. Dobre? Aj, dobre. Katana je najlepšia. To je dobrá katana ináč. Strel. Teraz. Nestrel radšej. Dobre. Naposledy video, čo som otočil No. tak ste videli, že som mal energy pistolky. Takže teraz som... Ja si ju máš. No jasné, je téma kombinace, ale... To energy pistol... To je moja najlepšia kombinácia. Hlavne molotov je dobrý, že? No. A ja som zdechol. Obidvaja? Ja som. Čo, to je aká, ale to som ešte nezažil. Ja hej. Taká nie. No nekonečne nám to predal. Ty pišťalky. Ne. Takže oni stojí ale 300 kľúčov, vieš o tom? Máme plus 15 kľúčov. Lahvičiek. Potom dáme splash. Môžeme. Domáčky si to vyhral. Hej mač. Co tam je? Flash? Je to bumerang. Musíš odtiaľ, kde sa spavne, dobre? Čo ťa musím? Že odtiaľ musíš trafať, kde sa spavneš. Ja, ale snajperku si dáš, čo? To je nejaké holandské. No, čierne.
robíš? Nič. Čo by sa mal robiť? Molotovský žubral? Čo? Čo by ten molotovský žubral? No ne, tu nemá uberať tebe, keď si zašli. Neberiem. Kde si? Już nie mam naboje, nie do snajpery, nic. Fakt? Chyba 2. Padol som, počkaj, naspäť. Żadne naboje do snajpery, żadne. Żadne, że żyjemy. Možno, že odtiaľ, kde sa spavneš. Dobre, až už nemal náboj, dobre, ako ľúbim odtiaľ to iba. Dobre. A tieto tvoje snajperky. Stojí si 95 kľúčov. To som mohol kúpiť. Alebo 12, ne? Tak sa našetrím. Je to možné? Nemáš. Teraz dáme Čo dáme? pík, dáme crossroads. Crossroads, dobre, no. Takže ľudia, a to je najlepšia odpáva sedy na snajperku. Toto je, no. Ja si tu dám najlepšie kamo na chyte. Uvidíme, ale... Prepačte, lebo tam vzadu sa nikto rozpráva, takže prepačte. Prepačte. No, ja vám teraz niečo ukážem. Čo to, že nevieš snajpiť? To, že nevieš ani kempiť? Nechom na tvoje miesto. Nie som tam. Máš molotov? Kde si? A tam. Ale... Ale sa zle strieľa v tom. Prečo furt spadnú na tom čiernom? Ja neviem. A celé to je nejaké zmenenie rampy. Som včera hra. Sakra. To som s hlavou. Se bojím. Trošku. To není fér. A to není ale fér. To by sa nemohol spadnúť. Ja som spával Tam tuto. sa to nejde spadnúť. Boj sa jen tuto. Aj to prejdem iba dole. Som jen tam. Je to dverami. To není ale fér. Opäť u nás na tvoje miesto, okej? Okej. Au.
Takto vidíte aspoň, jak sa to nemá robiť. Čo? Aspoň vidíte, jak sa to nemá robiť. A teraz vám ukážem, jak sa to má robiť. Teraz vám ukážem, jak sa to má robiť, aby ste videli. Keď tu budete hrať, aby ste vedeli, že jak vyhrať. Že môžete zabiť. Je to strieľa, ale neviem odkiaľ. Tam si. Aha, tam ide zrkadielkou. Tam si. Yes. Ale... Takto sa to robí. Videli, ja som vám ukázala, jak sa to robí. Videli ste to? Ja vám teraz ukážem, ako sa to robí. Naozaj. Ja som ukázala, jak sa to robí. Takže už vidíte, že musíte dávať headshoty so snajperkou. Dobrá rada, veď? No. Aj na blízko musíte dávať. Idem zase tu? Nechod na to svoje miesto. Nejdem, dobre, nepôjdem. Vieš čo, práve nechod. Tak môžeš. Nejdem inám. Je na tú vetičku, čo ide, ja ne? Čo? Je na tú vetičku? Ty tam si čo kladeš? Čo kladeš, že tam nejde? Ty tam si ty, jeden. Svička mala, tam si jaká. Tam si. Ne, papa. Daj si obves. Nemám. Nemáš? Nemám. Majú na tebou. Sakra, kámo. Koľko to je? 4-2. 4-2. Musím zabrať teraz. Ale ty nezabereš. Tak ťa dobehnem. Počujem nejaké kráča niekde. Kde si? Tam si. Kde si? Tam si chodím. Vidíš ma? Ja ťa nevidím, kde si? Ale kam som padol? Kde si? Ale kde si bol? Tuto na tej streche. Aj. 25 km. Nemáš, nejde dať. Ide. Nejde, nevadí. Čo mi padne? A je tam. Na minútu. Pozriem, čo v ktorom pada. Takže tu si ešte môžete prehodiť nejaké zbranie, nejaké skiny nahodiť. Tu sme aký nový? Čo? Skina metky dá. Jeden mačatkový. No. A ten som chcel. Daj na to Robuxy. Čo zakúpi za tie Neviem. také sladkosti? Zaujímavé nemám. Ja chcem strašne exovanulia. No. Dobre, povedať ešte jeden zápas. Tak jeden. Dobre, poďme hrať. Teraz mi sa len... Čo ma vie, tak prepáčte.
No, čakám ťa. Ja viem. Poď. Čo mám za mapu? Neviem. Grevia. On je Dogs. Dogs? No, tak ešte nehrali, no máme Dog. Taký Dog. Dogs, no. Dogs. Dáme si random zbranie. Jaké? Random. To je čo? Dáme jednu zbraň, tak dáme, že random. A mne to vybralo to, čo mám presne rád. Takže ono to vie, čo mám rád, tak mi to vybralo. Neviem ani ja. Au. No ti au. Hovoril? Au. A to má boleť. Aj to bolelo? To má boleť. Aj to bolelo? Čo robíš to bolí? Ty si mi rozstrelil hlavu. Co ti rozstrelil prdel? Ale hlavu si mi odstrelil. To strašne bolelo. Čo ti padlo na zbrane? Ja som nedoval, ja som si vybral svoje. Prečo si mi dožrával? Ja neviem, čo to robí. Jak máš zbrane, tak Kam lezeš? Čo? Kde si? Kde si ty jedna? Dobre. Ale do mačky. Easy. Easy. Uvidíme, či teraz to bude easy. Teraz to moc easy nebude, uvidíš to. Ale ty nebudeš easy. Bude easy. Tak. Potom dáme ešte 2v2, môžeme? Môžeme skúsiť, no. Na záver si dáme 2v2. Ale není fér. Kam kempíš? Nekempím. Dobre? Dobre, budem kempiť, dobre. Si kemper alebo čo? Drogovku si dal, hej? Ako myslíš? Počkaj, dám si zbranie. Dobre, čakám. Čakám. Enzo. Kde si? To bola pokus života do mačky. Čo je? Kde si? Au! To bolí, že? Fakt má bolieť.
No. Čo máš? Motorovku. Ty si iný frajer. Idem z toto. Čo? To som to roh. Hej. Poď sa na blízko, okej? Čo? Poďme sa na blízko. Na blízko, čo robíš? Jak mi to jedno radíš, tak okej. Správne. Dobre. Dneska ho jesť. Ach, jaj. Poďme na blízko, okej? Okej. To dva útoky takýto. Takýto. Áno. Tak to nie je fér. No, na blízko. Poď sa nož. A čo si mali na blízko? Pesťovkami? No hej. Jasné, kopačkami, ne? Nemáš? Daj dve. Prečo? Aj. Poďme dali dvojky. No, ja to do dvojky. To kde sa dáva? Tak, dobre, ale čo dám 4 veštívky? Dám 4 veštívky. Ja som dal 4 veštívky. Ale už to ide. 4 na 4 budeme hrať. Hej, dal som 4 veštívky. Dobre. Moje som dal. Tak 4. Budeme 4 proti 4? Čo? 4 proti 4? Udia. To ideme na to. No. A je ma zálo, však nejsom. Som v strede. Neboj. Aj. Dobre. Už to ide. No sa portujeme. No, vidím, to už teleporting. Žulie. My nebudeme vyberať mapy totiž, takže... Poďme tam už na to. Rival, šulie. Kamo, pík. Nejaké, čo sú také mapy? Big Arena. Big Bang Cruise. Žulia tam. Big Bang Cruise. Za toto. Žulia. Shorty. No. To je Big Bang Cruise, kamo. To čo je to? Som si žiadne nehral tú To je mapu. Big Bang Cruise. To je prvý z hráčov Bang Cruise. My sme 4v3. My sme 4v3. Asi no. No je stále easy. To je easy. Ešte jeden. Dneskáme. Nie, zvyhali sme. Ale jeden je mŕtvy. Kamo, čo si dáme? Ale toto. Dve. To je Big Bang Cruise. Sa bojím na to. A ten typek je tento... Toto rýval ten typek. No jeden typek to rýval, takže sa nám nesmie jeden. Ten je niekde... Ako už... To bolo easy, že... No. A my tam sme... Prečo ako sme... 4v3 na 2. No si... Neviem. Poďme. A bude si. Máš žiadnu? Idem reálny. A fakt. Vedem na pekne na boku. Dajeme tu.
No, poslednú, no. Ale ne, tam je 5v5. On to líbí. No, ale posledný zápas dáme. Potom ešte jeden 5v5, dobre? A prečo posledný? Prečo posledný? Tam je to 4v1. No. Dáme líbe. No. Dám 5v5, okej? Okej. Teraz posledný 5 proti 5. Mého je mapa. Dobre. Som zvedavý a prosím, Big Arena úplne. Včera je na mapu. Čo viem? Čo je to Shortingen? Big Splash je. Big Splash. Tam si nevyberiem. A je 5. To už nezbavili. To je Big Splash? No. Do koľka ti nasuje? To čo, ale to je niečo nejaké helovinské. Mŕtvy? Opäť, ďakujem. Kam má čelizom? On má modrou bildu, nejakú. No, on je na to strašné. Už je jeden rok? Keď je 5, tak možno nie je vás snajpera, tak? Stihneme, kde sú tie jedinci? Oni všetci zobrali, kam až jedinca dostala. Tu je. Maťo? Ty si mŕtvy? Nej som. Možno nemám života. No áno, mám, no. Mám ho. Yes! Yes. On to vybol. Dobre. Typek je AFK. Takže 4 Bro. Ja som mŕtvy. Musíte to vyhrať. No. Hej. Kamo čo? Dobre, vyhrali sme. 2-0. Kamo, yes. Jaký dvoja. No jaký bojia, že? Jája.
Tam je ešte jeden, že? Hej, dvaja. Jeden to hraje na počítači, druhý to hraje na mobile. Kamo, ne, to nedáme. Čo? 2 versus 4. To nedáme 2 versus 4. Dal som mi obidvoch. Čo? Som vyhral obidvoch, som mi sundal. Tak 3 versus 4. Máme 3 versus 4, no. To neviem, či dáme 3 versus 4, dáme? Tam sú 4? Áno, my sú 4. 3, robíme to, alebo 2 to robili, to bol 1, chápeš? No, uznal. Dáme som do hlavičku. Náš RPGčko dáme do hlavičky 100 a do teba 50, to si vedel? Sata je menej jak snajperka, tak vieš. Tam je Yes. 2v3. To musíme dať, že? No. Ama čum. Čuma aj to, čuma si točím. Stieha. Ují. Kde ty peči, ty si za to? Mŕtvý som, no. Tam sú. Musíš to vyhrať. Dobre, daj. Yes, dobre ľudia, koja. Týmto s vami konečne lúčime a tešite sa na ďalšie video. Napíšte do komentára, čo ideme natočiť. Takže čaute a áno, budeme natočiť nejakú hru. A čaute, vidíme sa u budúceho videjka. A hlavne dajte lajky a odbery. Čaute.